Milé študentky, milí študenti, je mi cťou a potešením privítať vás v novom akademickom roku 2024-2025 na Technickej univerzite v Košiciach. Je to opäť rok plný víziev, plný predsavzatí a plný práce. Na Technickej univerzite v Košiciach sa stretnete s excelentnosťou, s ambíciou a so schopnosťou pretaviť vedecké poznatky do praktických riešení a aplikácií. Zvlášť vy, milí prváci, objavíte svet, ktorý otvorí brány k vášmu vzdelaniu, podporí vašu zvedavosť, potrápi vás pri učení. Milé kolegyne, kolegovia, ceníme si vašu prácu a želáme vám, aby ste toto poslanie, odovzdávanie poznatkov, odovzdávanie hodnôt, odovzdávanie vedomostí zvládali so vstyčenou hlavou. Želám vám, aby ste tento akademický rok prežili s úsmevom, prežili v zdraví a aby vás naplňal spokojnosťou. Všetko dobré do nového akademického roka 2024-2025.